Trápi ma jedna vec, že všetok svoj voľný čas tráviš buď pracovne, alebo so svojimi kamarátmi, alebo robíme veci, ktoré máš rád ty a neostáva čas na to, čo mám rada ja. Já s tebou chci trávit víc času, ale něco mi tam nepouští. Dobre, a čo ťa ku mne nepúšťa? Kdybych s ní dělal všechny ty věci, které chce, tak bych sloužil jako náplast. A ta zranění by se nemohla ukázat. Tímto se ta témata otevírají a je možné zpracovat. To, že so mnou nerobí aj veci, ktoré chcem ja, vo mne otvára zranenie z detstva, keď som sa cítila osamelá a musela som sa hrať sama. No, cítím v tu chvíli takovou zvláštní zátěž, kterou si neumím logicky vysvětlit a mám pocit, jako kdybych ti něco hrál. Aha, ty mi vlastne hráš to, ako sa správam k sebe. Už to je nejaká doba, odkedy som sa venovala svojmu vnútornému dieťaťu. Pokiaľ vyžadujeme od druhých niečo, čo si sami sebe nedávame, tak ich to nepúšťa. Ale ako náhle si naplníme ten svoj vlastný pohár, tak vytvárame priestor.